Sem tam jeden strom vyťaží, lanovka je tam neekonomická a traktor by zničil ostatné stromy. Preto ten kôň, že má v sebe aj ten púd sebozachovy, neublíži si, tak radšej obíde tie živé stromčeky. Preto ten les je najmenej poškodený, keď takéto drevo vyťažia práve koníkmi. Výborne, ja musím toto už teraz rozbíja na vyslávať dva a teraz poďme si vypríklad ten jeho úrezielka zbíria, ktorá prijapanie ojom do kláta. Tri pokusy má každý formán. Na prvý sa podarilo, vynikajúco, to chce pokus. Zatiaľ prvý, ktorému sa to podarilo na prvý krát. Mám taký pocit, že ako pokračujú formáni, tak sa pomaly, ale isto zrychluje aj to tomto. Všetko sa nám prezúrtalo medzi týmito dvoma lekárskami. Thank you.
Tak opäť prichádzame. Ďakujem, Lukáš. Čo sa zastavilo, ale uvidíte, povedal ešte raz, odkiaľ ona vytiahla do TV.